Ísť. 69. 69, yes. Yummy. Tak to by to mohlo byť dobré. 96. Ne, 69 je lepšie. Ne, 96 je lepšie. Vyššiu mať. Jaj, no to je, no. Pokiaľ správne počítam, no tak by mi ešte vďaka týmto Star, čo je toto? Star Glitter. Ježiš, toto mi ani nepripomínaj. Ja som mal 55 týchto, šetril som na onu, na Ningguang, alebo na Noel Constellation a omylom som ich minul. Nice. Fajnovo, krása, paráda. Čo Omylom, vypínaš? hej, aktuálne. Martin, Ne, nevadí. čo vypínaš s tým? Počkej, ty sa kúkaš na mňa, ako ja kúkam na teba? Nice. No na jeden ideme, či? Toho ma boli hlava. Dobre, takže ideme sa kúkať na moje vyššie, či ako? Ja už nahral. Nedáme sa najprv všetci najprv na to, do jedného worldu? 4-krát som to opakoval, tú otázku. Dobre, Nepočul som. Poďme. Dobre, však poďme na Martina všetci. Na Martina? Poďte Áno, do budem dúfať, že kolesom. padne tuto pani Oj. Maulika. A pôjdeme do toho Stadium of Sacred Flame, OK, why not? do Prečo Speaker's ne? Chamber, nakoľko tam Ne. furt bola. Pôjdeme do Speaker's Chambers. Ne, pôjdeme tam, kde má trón, vyšplháme tam hore. Ty si debil. Áno. Vy môžete šplhať, ja tam vykontrolujem. Wow, not fun. Ja tam voľne vyskáčem v pohode. Práve, že všetci No kde to je, bo ja neviem, kde to je. Tuto, follow. Takže ideme tam na ten trón. No, ideme Yes. na ten trón všetci šerovať. A ja tam poznám skratku z hodou náhod. Myslel by si ma niekto To sa zobrať, lebo ja poučiť. fakt neviem kade. No ja sa aj musím dostať hore, no tak tady to ne. Proč mi seka Genshin do keľu? Môže sa to Aj mňa portnúť sekal, na neviem jedno z prečo. tých Určite vonkajších a pôjde ti to ľahšie. Ale mne aj Forza, ja dúfam, že mi neskapí na počítač, akože halo. Vyčistí si ho iba. Tak som to robil pred 2 mesiacmi, man. A akože do toho vojenských nastavení, akože úplne. Si zahojú veci a daj tak. Aj to pomáha. Počkaj, jak tam do keľu teraz? Ja som už skoro tam, boys, akože No. neviem, čo vy robíte, ale okej. Ja som za tebou. Ty si... Ja skáčem na veľkej rúre. Hovoril som, že Ja počkaj na skáčem že do veľkej nesmiem hry. stratiť. Kde si Hello na to? there. Už som skočil hore na ten kameň, jeden. Čau. Yes. Už len čakáme na vás. Ja neviem, kde to je. Ok, ja som na Stále, ceste. tak nejak. Počkaj, ja je A, tak ten ty si trón ide, prosím tak ťa. nízko? To aj na kameni pri tebe. Tak kde? Kam si šol? Dáš tam hore na balón? Nataš, prosím ťa, poď do stredu toho štadiónu. Počkaj chvíľku. Ja nemám tak veľa času. Čo robíte, prosím vás, tam dole? Alebo kde ste? Taký trpaslík menom Ahojky je stratený a ja mu chcem pomôcť, ale jemu to dlho trvá. Oh, come on. Akože na gole, on je trpaslík. Tátko Šmolko, kde si? Rise and obey. Gnóm, kde si? Haló? Je vnútri No. budova. My sa počujeme? Áno. Dobre, musel som ako odísť. Takže kade? Záleží, kde si. V takom ohni sa kúkam, nejak ide hore. Nataš, pozri sa dole, prosím ťa. No. Na mňa sa Ja tam pozri. si. Už ťa vidím. Poď za mnou, zapni si glider. All Natlan shall bow before its new queen. Sem, Hataš, sem. Jaj, odkiaľ som to mal vidieť? Dopi! Si skidol? Long live the queen. You legend if you get the reference. Yes. Počul som tak jasno. Long live the queen, keď som sa zjeb. Dobre, Dobre, tak počkať, sme tu. Na takže trón, ide- na trón. A ja v strede. Takže zručím... Lebo mám superiority komplex. Dobre, tak môžeme, idem. Dobre? Let's go! Tak ale mi hlasuj sa postaviť na trón, no? Hej, áno, Hej, niekto áno, na to trón hento sa puluje postaviť. ide na trón. Tak poď preč, Do ne? piče. Aj tak som Tak vyšší. aj ako môžeš. Save it. To iba kvôli šteklám. ty. Dobre, Let's môžeme. go. No, Kúkate všetci? áno. Yes, kúkam. Dáme taste, dáme jeden malý jeden taste na začiatok. Dobre, Man, to... teraz Bye. teraz No dobre, let's go. máme presne 50. Go, držíme palce. Staring into my eyes. Bude is go. Á, Chalani, keď to bude ona. I like what you say. Chalani, keď to bude ona. Ne, nebude čičí. This is your team? Nero. Bude dilu. To bude dilu.
With the flames to Dobre. guide us across time, Yes! Je we to took a tam! land Mám to shrouded in natočené. Ja som darkness počul, že ja idem and teraz used our own Sitlali. blood and tears Ja to som forge počul, it že into druhý banner je Sitlali. Ja by som radšej vyšiel na jej zbraň ja ako tiež si to. pôjdem oba. Ja pôjdem tiež oba. Čiže go for it. Vyšuj. Martin, Ďalej. vidíš to? Tak ale na sitlo... Výborne. Something you wish to. Go on. Počúvam. You Mhm. have my undivided Počujem. attention. OK. Ne, Až teraz počujem. There Toda- are leaves ty normálne and I know privolávaš to. just the tune to accompany them. 76 pity If you a wish to dostal hear som ju. Dobre, takže Výborne. teraz sa ide na Sitlali. Ne, počkaj, to musíš nás prieť dome. Chasing waves before. You wanna try? Well, Nemusíme. Hej, vieš? Či ty come on, no time like the present. Hej no, I'll akože. help you find the closest beach. OK, Kačina. To máš dobré. Constellation. Children be Na up to. small raccoon. Small Vidíš to? shield. Ja ju dostanem. Let them do as they please. OK. OK. Interesting Hej, result. Vieš čo napadá, to je Important sodno. part of going out to have fun is Gold. Ďalšie bude gold. going out. Ja ti prajem, aby bolo ďalšie gold. I was watering it every day. Ja dúfam, že to Ah, bude. don't tell me Ja I ti prajem, aby to bolo Gold. čiči. 40, chalani, 40. Bilu, Bilu. momentálne. Gold, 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 gold. Skrátka gold. Máme. No tak parku, no. Tak Dobre. to chceš, furt máš charakter, to máš dobré. Hlavne nedávaj Beneta na C6, max C5, lebo inak ho dojebeš. Chalani, som spokojný. Čo? Som spokojný proste. Dobre, kto ide ďalší? Počul som, že ide Hataš. Ale nechcem z domova Yes. vyšovať. Ne, Nebudeš do toto budeš Mondstadu. vyšťovať. Ja vyšujem, vyhrať iba v Mondstade, je smola. Tak poďme ale. Dobre, Chalani, tak sorry, let's ale- go. Vtedy aspoň dojem. Chalani, sorry, ale it is what it is, už som musel. Ty si to... Už som si ju musel. Dobre, ide. Ja však, hej, dobre. Tak fajn, let's go, boom. The scenery is wonderful. Golden. Staring into Surely my enough to eyes convince is still anyone advantage. Ešte ne. I can't promise you'll Vepona like what you vyjebaná see. trapná, môže byť, nevadí. Gold. Teda gold, let's go. Ever tried chasing waves Mhm, before? s mojím You šťastím wanna ne. try? Well, Akože nice well, Bennett. Máš 90, come on, tak no v time pohode. like the present. Aktuálne ten Bennett vie na piču, lebo to už by bol... To si robíš piču? Okej. Aspoň Star Glider dostávaš. Legendary, poď. Poď. Či. Však on má však on má garantované. Ne, ja mám garantované, čiže to vie Mavujka na 100 pro. Setos. Už som sa chcel zlaknúť. Už som sa ináč zlakol na 100 sekundy. Dobre. Flames to Yes. guide us across time. We took a land Ja shrouded som in to darkness prepočítaval, ja som and used our Mavujka own dostal na blood and tears 77 to pity. forge. Ja dostávam vždycky na maxime. Dobre, poďme, zvyšných 50. Small Raccoon. Poď Golden. Poď, Legendary. Golden. Vá. O môj bože. Alex. To koľko Bennettov mám? Neviem. No ale- moment. Počkaj, Použijem aj tieto, ale... Počkaj. Použijem aj tie, ale koľko kurva Bennettov mám? Tebe jebe? And I know Kde mám just the Benetta? tune to Instead of accompany them. confining Benito, themselves to you the wish to hear. heavens, God should Už máš broaden their zase- Ja som to horizons mal in the world equip- below. Ja som to... No ale ja keď to equipnem, tak to dojebem. Tak ho dojebem navždy. Lebo on je aktuálne bez tohto lepší. Univerzálnejší. Akože reálne. Nice. Ale keď to neequipnem, tak mi zase bude dokola dropovať. Tak ty z tej equipne, máš lepšie, podľa mňa. Ne, Vieš. lebo on potom je menej verzatil. Dobre, ale bude ti dojebať keď budeš pre ostatných vyšovať, víš. Something you wish to report? Go. To sa ešte poradím s Francisom, Ne, on ťa bude dropovať Show furt. up and I'll handle the rest. To fakt? Exploration and trials. Constellation, či ten Adventuring Stargate, is či right up Master my Race. alley. Takže musíš. Man, to je vojeb. Na Bennett Aha. navždy dojebaný, aj tak to nepoužívam. Si Čoha? ma nepochopil, nemusíš vôbec to robiť, lebo či tak ti bude dropovať. The scenery is Nevadí. wonderful. Surely enough to Ti bude convince furt anyone dávať to become a Starglittera. wanderer. A teraz ti nedropne, neboj sa. Suka, bliať. Dobre. Ale Aj tak ho vlastne... nebudeš používať. Počkaj, Alex.
teraz by si už mal No. mať garantovanú Sitlali, či? You can only do Many so Nice. much on your insects own, have a but compulsion to Garantované follow the one, light. garantovaný one, Humans banner are the same. 5 star, na koľko vypadla Except ona. we call that light. Ne. Co? Tiebe. To nebolo back to back? To bolo bez Taký chyby. frajer. Yes! Ja som to kliknul, ja tam kliknul, ty máš Yes! jak hovado, ale... Alex, teraz som počul, že teraz začneš vyšovať. Teraz som počul, že teraz začneš vyšovať pre tie zbrane. Mal by si, no. Mám? Áno, však Dobre. potrebuješ. Ale počkaj, Alex, ale ktorú si, ale daj si prioritize. Si dal na malúku. Ja som Počkaj, dal na takto. Dával som, raz som používal weapon banner. Prioritizoval som Bajžulovú zbraň, nakoľko Bajžula mám, dropla mi Wandererova. Important part of Koľko going Chcem som out mal Mavu is vyšlo, fun prosím is- ťa? Well, going out. 94. So just Počkaj. show up and I'll handle the And then rest. Chcem Let's Mavujkinu attune to zbraň, accompany them. takže priority He ste v is here. Sitlali. Dobre. Make sense. Makes sense. Somewhat. No, pokiaľ ti padne. Dobre. Prepačte. Ešte mám 4. Okej, nič. Takže keby ti padol, no tak ja dojdem za tebou do roboty a vyškrtím ťa, dobre? Poď. Pochybujem. Golden, Pochybujem. golden. Áno, modré. Dobre. Takže teraz ide... Themselves to the Počkaj. heavens. Počkaj, God should Daj si, broaden their Alex, horizons daj si and the Sitlali, world below. okamžite. No time like the Okamžite si tam present. daj Sitlali. Počkaj, I'll help you počkaj. find the closest. Kde sú? Ja chcem Sitlali a onu. Mavujku screenshotnúť vedľa. Poď pomaly, áno, tam mi máš Sitlali. Nemôžu byť vedľa seba, nech to je printskrytnúť Kivimu, nech ho jebne šlak. Ne, Však vieš, máš že- Sitlali, no. A však máš ich tam tak rozdelené, že ich vidíš obidva. Hm? Tak Však máš one, jednu, hej no. no. Dobre. Takže teraz Takto, aby one bolo vidno. Yes! A ekvipujem, dávame motorku, počkať. Ekvipujeme motorku. Okay. Many insects have a compulsion. The wind knows me. Yes! Hehe. Nice. Počkaj, kto ide teraz? Počkaj, hneď som za Martin. vami, boys. Hneď som tam. Proste musel si tú motorku vyskúšať, čo? No, Welcome. ty si daj prosím ťa Citlali. To ja? Ja idem do stredu, krásne. Ale ja by Na som boku, poďte, fucking Mavujka Citlali. Dobre, Alex, dávaj si Sitlali, daj si Sitlali. Počkaj. Ja som si Loaduje sa mi to. Kde je Granny Eatsley? Počkaj, ja si nastavím kameru, jo? Ja si nastavím kameru, chcem mať kameru. Takže, ideme, hej? Ideš vyšovať? Počkaj, No. Lancy tu není. No. Ale Lancy tu není, This odbehol si scenery takto. is wonderful. Tu, Surely enough to convince Ja som someone tu, to dobre. become a wanderer. ja stojím vedľa teba, ja mám nastavenú kameru, aby Kto si odbehol? Ahojky si Ido. odbehol? Ne? Ne. Čo ty Dobre. spekuluješ? Tak ode. Čo si teda Go! Mám na 151 chalani, Citlali idem ako prvú, lebo všetci máte Mavujku. Dobre, tak go. ja potrebujem... Come on. Mám pity okolo vieš. 30, ale nemôžem to pozrieť, lebo... Aha. Mne sa vrátila história? Ja som mal prázdnu predtým. Počkaj, ako máme pity? Dosť veľkú máš asi. Nech tak pozerám. Ale nemá garanty 5 star. 50. Ale nemá garanty 5 star. 55. 55, 57. Ja som mal 77, takže držím tebe palce, nech to padne čo najskôr. Čo tie bez 94 vyšami som získal obe, nech ti nejebe a ešte k tomu aj Jean. To je čo? Alex, No nič, ideme prvý ten vyš, poďme. ja vidím, že ja dokonca... Let's go! Citlali. Poď, golden, golden. Tak nič. Neboj, a 67. ja som to mal také... Neboj, ja som to mal tiež takéto kostrbaté, poď, go. Nestracaj nádej, ver. Go, Nice. go, nestracaj nádej. 77. Aj tam. Je tam Či, go. či. Citlali. Ne, ja mu doprejem tu Sitlali. Ja mu doprejem tu Sitlali. Poď. Poď Citlali. Nice. Je to Citlali. Sitlali. Poď, Sitlali, je nový rok. Come on, Genshin, be good. Dobre. To máš dobré aktuálne. To máš aktuálne dobré, on je dobrý hydro support. No takže koľko máš teraz? Teraz máš nulu. Áno. A má 158 vyšší, okej. On to Tiež máš toľko Come on, vyššie. let's go.
158 vyšší. Takže aké máme pity teraz? 5? Ja vlastne neuvidím. Neuvidíš, Sa pokiaľ neupdateuje. pokiaľ Tak nevypneš 5 Pity, pity, no, malé Tak berme to pity. ako 0. Hej. Berme to tak. isto. Tak máš 0. Máme ešte Takže veľkú už to bolo šancu fajn. získať obidva charaktery. Poď, to získáš, ja som to Kamo, získal, toto už poď. má sere do piče, počkaj. Ja to tiež počujem. Ja to tiež počujem obidva. Tiež na to začína škovať. Momentálne potrebujeme ticho. Ja ti dávam, pozri sa, ja ti dávam ohne. Ideš. Poď, to dáš. Koho vyšuješ? Ne? Tak Podľa citlali, citlali. ja som debil. Okamžite si tleli. Poď. Čo? Dobre, Back to back. Čiči. Je, Garantiť dobre. som mal, takže jasne, že bude. Ale akože 0 pity, hej, aby ti bolo dobre. Kamo, 0 pity in ten pool. na nový rok sa fakt oplatí vyšovať. Let's go. Viete, čo to Let's go. Ideš, Maujku, poď. Let's go. Kalani, pokiaľ to dá z prvého tempulu, máš lak trafy. Dobre. OK, nice. A tiež sa hrá také dielne k Doncu. Krajo Kitty. Let's go. 20. No, Poď skipni, čo to je. bude gold, verím v to. Bude gold. Francis, dostal som back to back. Hej, Francis on. Fail 50-50 a potom hneď guaranteed. Na Teraz nulovú idem na bitku. Mavujku. Podotýkame na... Počkaj, ticho. Počkaj, nepuluj. Počúvaj, mne dropla Mavujka najprv, potom mi dropla Jean a potom mi hneď dropla Citlali. Kdo Ale se boli tam kurva medzery. ptal? Ja som sa pýtal. Aha, niekomu to asi nevyšlo vyšovanie. 30 pity. Let's go. Francis, ja som dostal Mavujku na 77 pity. Fuck you. A 40 pity mám 40. teraz na... Smrdíš, vole, dej si sprchu. 40 Kurva. mám teraz na 50. Citlali. Ne, či? Ale- 50 na Citlali mám? Ja mám na Citlali teraz 50. Ja rozprávam, čo mám teraz za pity. 60. Začína, nice. 70. Je tam. Bude Mavujka. To je Mavujka. Ne, Mavujka. Či, To je Mavujka. Mavujka. či, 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 či. Iči miči. Hej, Je. Francisovi, 70 left, krásne. ukáž Francisovi, Na čo ty? že ako tam stojíme proste. Poďme weapon banner, aj ty. No čo, Francis? Čo si dostal? Podarilo sa ti vyšnúť? Úplnou piču! Stal jsem monu, jednou. Pozri sa Francis na toto, pozri sa Francis na stream. Nějakej, vole. Martinov. Však jak tu sedíme. Hej, vy bitches, vy všichni máte Mauiku. Ja mám Ja aj som Mavujku, aj Citlali a ešte k tomu mi dropla aj Jean medzi nimi. A to som mal iba 94 vyšší. Teraz ideme pre ahojky vyšovať, takže ideme do Mondstatu, lebo on to chce v Mondstate. Stavte sa ešte späť na tú stoličku, chcel som dať fotku, ale okej. No, to Tak možno počkaj, potom. môž... Ne, potom. Ja na inom mieste Na, nevyšnem. Áno, na Rio de Janeiro stojil soche najväčšieho, najkrajšieho fanboya Ventiho. Presne tak. Na... to nepovedal. Ja preferujem Tom Death Bar. On jak stole bar. Hej, Tom presne tak. Defbard. Jak v dlhom queste je, ale není dabovaný kokot. Ja preferujem termín my male waifu. Nič, ja budem na hlave a vy choďte rovno za neho, krásne. S obidvoma postavami. Čo nemáš? Daj si Mavujku. Chceš mať dvakrát počkaj. Mavujku alebo Citlali? No, však prečo no? Gore, Mavujka, neshodzuj ma do piče. Tak Let's zmením go. si, počkaj. Hataš, počkaj, ja ti dám ešte... Chceš Mavujku alebo Citlali? To na tebe, ale Mavujku nevyšlo, takže ja som Mavujku. 50 wishes, level 2, battle pass. Dobre, počkaj, Hataš, ešte si idem zapnúť tvoj stream. Man, toto bolo kurva štedré. Hej. Čiže dva. Okej, akože bol som Garantuj. dneska v takej menšej depresii, ale toto mi ju vyliečilo, On má pity 2, chalani. On má pity 2. Oh, au. Dobre, Auč. Hataš, ja sa ti ešte premením. Neskoro, ja už pozeráš. Ja sa pozerám, ja som len zapol Night Soul Burst. Aby som ti svietil za hlavou. To bude, poď. To bude, poď, to dáš. Poď, to dáš.
Jasne, zbranie. Pri najhoršom máš ešte čas nahrávať, bože. Bude gold, verím ti. Aj veríme. Koľko má pity? Dostal to niekto? Tak Ne, neviem, neviem. koľkokrát si už dal. Poď. 32 pity. Legendary. Kurva. Otázka, ty 32 máš... až 32. No to je ťažko, lebo musíš ísť do 70 na soft pity. Ja som to dostal v... Poď. Ne, Počkaj. není. Počkaj. Kde to je? Shop? Shop, Masterless, či Star Glitter, ale tam máš iba 5. To nevadí. On to... To si mal radšej skôr šetriť, ale tak... On you to ne. do you, I guess. Ja idem na Wiku. Let's go gambling. to dostane na 60 niečo pity. 62. Poď, zlato. A nejebe ti. Oj. Tak Francis sme Ne. Máš za spolu. to, že si nám prelezl z hento fucking čiči. Áno, to je Taký oné sme karma, spolu. ty kokot, tomu ver. To je karma, tomu ver. Dobre, počkaj, ja idem teraz poslať Kiwimu screenshoty. Počkaj, poďme teraz do toho stadium a dajme si tam fotku, ty, Áno, tam poďme a Dobre, tomu pošlíme. Hej, tam mu dajme fotku odtiaľ, ako sme pri tej stoličke, ale všetci dajme Mavuiku. Teda, všetci, kto máme Mavuiku. Wow. Ale, To on bude to na Pridávaš fotke sol. iba niekde v rohu, že proste tu bol, nevyhral. Prisypávaš sol do otvorenej rany, ha? Áno. Ak keď Francis dostal, tak aj ja musím dostať, ne? Čo si? hej, ale akože... Tak ale- Dúfam, že to bude tak, že Počkaj, len tuto pošlem Kiwimu. mohlo by to byť tak, Alebo... že dole budeme... Počkaj, čak ja mu môžem rovno ukázať. Sekundu. Čak ja ho môžem rovno zavolať sem. Sekundu, hneď som tu barba. Počkaj, poďme sa postaviť proste hej na túto stoličku, poďme. Toto si poď kúknuť. Počkaj, ešte si dám preč tohto pekla. Neuveríš, toto si poď kúknuť. Martin, akože fakt. Ja tam Gratulácie. a ty si tam Teraz operaš. mám toto mi originál vyliečilo depku, akože, ale tento dnešný púl. Jo, ale teraz musím nahrávať, že veľmi naskrk do piče. Někdo z Nevadí, vás nevadí. hrál, vole, 5.3? No ten nový a Archon. poslední Archon Quest. Ešte ne. Nope, ešte ne. OK. Ja hrajem Archon Questy vždycky v noci. Martin, prosím ťa, kúkni si rýchlo môj stream. Joj. Martin, vidíš toto? Toto musíme grindiť. Ty nemáš stream. Ja nemám, ja som ho už vypol. Dobre, tak ospravedlňujem sa. Rýchlo zapnem stream. Aby si videl, že čo budeme musieť grindiť. To je čo? Vieš čo to je? Počkaj, ukážem ti to na Kúkaj, mape. čo mám. To je toto, A to Martin. není všetko. To je v pohode, to bolo jasne, že budeme farmiť. Čak musíme ešte... Mal som 94 vyšis. Na Mavujka a aj Sitlali. A ešte medzi tými stihla padnúť Jean. 94 vyšis, 3 fucking 5 starý. Alex, že už skazuje, že toľko nehočí počúvať. Už vieš, ale charaktery, nevidíš? Jean mi padla ešte medzi tým, však počúvaj. Padla mi Mavujka, Jean a potom hneď za Jean Sitlali na na totok. Na 0 pity. Áno, už Sitlali, zapínaj pičo. Okej, počkaj. Chalani... Koľko to je, nemám fuel do piče. A jak sa má lietať s tou motorkou? Počkaj, ja som hneď späť, ja si idem To je viac preflotiť ako ten- float, I guess. Hej, viac ako glide. Ja sa idem dohyliť a hneď som späť. No jec, tak Tak. gratulace na vaše, vole, čupky. Nebudem, sme v tom dvaja. Nehral si dostatočne veľa. Ani ty hataš. Nikoľko, lebo som Back in my všetko day, ostatné vole, burnol na 12 000 pro gameu was clearly Lebo som enough. o zvyšných 14 potom burnol na totok, na tú pičovinu, jak sa to volá, weapon banner. No, hata. No more, však som na stoličke. No jec, tak bye bye. Ja že ty budeš tak, kde No, poviem, bye bye. čo? Ja, však ty si vo mojom pecečke, čo ale.
Všetci až na ahojky ho sme získali. Joj. Teraz som... On to mal Dobre, karmu, lebo na oné Dobre, furt si sa zrobil Dobre, piču, že napadne oné čiči. A Alex, že rozkazuje, že toľko nehuč, počúvaš sem. Na koľko Počkaj, fajrov má. počkaj, čo? Ahojky ti niečo chce odkázať, čo? Že nech nehučí, počúvaš sem. Nemáš hučať, počujete až tam. No budem No. hučať, môj. A nebudeš hučať, Mori. myslím si, že mohli by sme spraviť nejakú poriadnu fotku a potom akože ďalšia vec k tomu, mohli by sme skúsiť s našim Ečkom spraviť fotku, keď si zapneme všetci Ečko. Aby nám svietili tieto. Trojčata, ty kokos. prosím ťa, Alex, choď do stredu. Jak Tak som v predtým. strede. Ne, ale troška dopredu. Dopredu viacej. Tak? Tak? No, a viacej no, jak je tam tá žltá vec na tom spodku a ty to Lanci, choď troška do lava, aby si bol viacej zarovnaný s tou žltou vecou. Ja to nemám updatenuté. No, už Kár. perfektné. Vy to máte obidva rovnako načasované, ten idle animation, ok, nice. Mám Dobre. to vyfotené. Dobre, a teraz poďme, dajme všetci Ečko. A len to prvé, podotkám, len tú prvú formu Ečka, dobre? Alex. Dobre, poď, fotka, nice. Ne. Dobre, nevadí. Tak sa dá. He's zooming away. Poď sem, kam utekáš? Rejsia. Počkaj, ja... Alex, ale ja už mám na leveli 40. Tak rýchlo? Som sa vylevelil, no. Ja to robím ináč. Ja si najprv nahrabem materiály a potom rovno na 90. Vieš, čo to vlastne kada Ironic? Čo? No, daj. Mavujka Dying in fucking fire. Vá. Wow. Vidíš, ako sme tu všetci s tým očareným. Aerodik. Ja, že on umre na oheň. Dobre, chalani, ja už mám aj meč level 60. Akože má Wikin? Ne, druhý, čo som si dneska omylom vykraftil, tak tento meč som si. Lebo som dostal Claymore, Earthshaker. Ukončujem video, bye bye. Tak to je ten oné, čo zebrala onemu Kiničovi z ruky, keď išlo oné, keď konfrontoval.